Veronika! Veronika! Áno, Veronika! Veronika! Á, tu si! V poriadku? Áno, som v poriadku, ale som taký strašne zadýchaný a to som bol najlepší bežec na našej ulici. A čo sa stalo, Janko? Prečo si sem tak bežal? Čo sa stalo? Čo sa stalo? Ty nevieš, čo sa stalo? Nekrič tak. Ale, dobre. Neviem. Už hovor, som napätá ako guma na gatiach. Ó, ty nevieš, čo sa stalo takto teda. Joj, počuj, ale som taký zadýchčaný, asi som neviem mal jesť tak veľa toho sladkého na veľkú noc. No tak to si nemusel. Boj, detičky. No dobre, ale poď. Tak čo teda, prečo tu tak bežíš? No, prečo bežím, lebo pamätáš sa na ten hrob, o ktorom sme naposledy hovorili? Pamätáte sa, deti? Mm-hmm. No. Tak ja som v tom hrobe niečo počul. No to viem, to ešte minule sa ti zazdalo. Ale počkaj, ja ti chcem povedať o tom, čo som počul, chápeš? Počúvaj o tom, čo som počul, to je dobré. No, nie, ale, no, tak počúvaj. No, veď, ja? No, ale vieš čo, nie, počkaj, zle. Čo keby sme to deťom nakreslili, aby si to vedeli lepšie predstaviť, dobre? Čo poviete, deti, dobre? Môžem byť? Hej? No, dobre. Áno. Vidíš, som si myslela, že to nebude zadarmo toto. No dobre, tak ideme teda? No poď. Dobre, tak idem. Poď. Počkaj, ja neviem tak rýchlo bežať. Jaj, no poď, ideme. Janko, si v poriadku? Ale hej. No dobre, teda poď. Tak ti to teda rozpoviem. Bolo skore nedeľné ráno. Ženy išli k Ježišovmu hrobu. Mali so sebou všelijaké voňavé korenia, aby všetko prevoňali. Ale hovoria si, keď prišli ku hrobu, ale kdeže je ten veľký ťažký kameň? Kto si ho odvalil? Ženy vošli dovnútra. Sotva lapili dých. Nemohli tomu uveriť. Hrob bol prázdny. Ježišovo telo tu nie je. Je preč? Hovorili. Ako tam tak zmetene postávali, zbadali žiariaceho muža. Uvedomili si, že je to anjel. Nebojte sa, povedal anjel. Viem, že hľadáte Ježiša, ale nie je tu. Boh ho znova priviedol k životu presne tak, ako to Ježiš povedal. Teraz odtiaľto odíte, a povedzte to aj jeho blízkym priateľom, jeho apoštolom a učeníkom a všetkým ľuďom. Ženy poslúchli, bežali, až napokon prišli na miesto, kam mali. Bol to najšťastnejší deň zo všetkých. Bola to totižto prvá veľkonočná nedeľa. Ženy vtrhli do našej izby, kde sme všetci čakali. On žije! On žije! Kričali. Ježiš žije! Anjel nám to povedal! Išli sme k hrobu a jeho telo tam nebolo, kričali. No keď sme toto počuli, zdalo sa nám, že ženy sú určite bláznivé. Potriasali sme hlavami, hovorili sme si, toto je určite nejaký nezmysel.
Mali by sme sa ísť presvedčiť. Čo povieš, Peter? Povedal som Petrovi. A tak sme sa obidva vybrali. Ja aj Peter. Pretože som bol najlepší atlét na ulici, bežal som o čosi rýchlejšie. Hovoril som ti to však? No, neviem, či si trošku nevymýšľaš. Ale no, tak, už to bolo dávnejšie, keď som bol tým najlepším atlétom. Keďže som bežal o mnoho rýchlejšie, došiel som tam o čosi skôr. Keď ma Peter dostihol, počkal som, nasledoval som ho dovnútra. Ježišovo telo bolo predtým celé ovinuté. Okolo hlavy mal predtým uviazanú šatku. Nikto ho neodvinul. Všetky prikryvky sú tu. Ale telo je preč. V tej chvíli mi bolo odrazu všetko jasné. To telo nikto nezobral. Ježiš je živý. Stal z mŕtvych. Ježiš je živý. Premohol smrť. Ježiš je živý. Stal z mŕtvych. S Petrom sme bežali túto zvesť povedať ostatným. Boli sme veľmi, veľmi šťastní. Juj! Na mieste, kde bol Ježišov hrob, sa zdržiavali viaceré ženy. Medzi nimi bola aj Mária Magdaléna. Ani ja, ani Peter, ani ženy predtým nevideli to, čo videla Mária Magdaléna. Postávala blízko jaskyne, kde bol Ježiš uložený. Bola smutná a zmetená, pretože jej učiteľ a pán tam nebol. Je nejaký hlas, povedal, prečo plačeš? Oči mala červené a opuchnuté, nevedela celkom rozpoznať, kto je to. Myslela si, že je to azda záhradník, ktorý tam pracoval v záhrade. Potom hlas povedal, Mária. A ona spoznala, že je to Ježiš. Chápeš? Márii sa zjavil Ježiš ako prvej. Choď a povedz to ostatným. Mne sa zdá, že ona sa tak tešila, že ho nechcela ani pustiť. No, nechcela ho pustiť, ale Ježiš jej povedal, aby išla túto radosnú zvesť povedať všetkým ostatným. Mária bola taká šťastná, že sa smiala a plakala zároveň. No,
To sa mi páči, čo deti? Aj vám sa to páčilo? To je tá, vieš čo, Jan? To je tá najradosnejšia zvesť evanjelia, akú som kedy počula. A podľa mňa, ja už počujem, že nielen my máme radosť, ale aj tí najmenší z nás. Počuješ? Áno, počujem. Deti, teším sa, že máte radosť. Možno nám aj niečo zaspievajú. Ó, dobre, tak na to sa ešte viac teším. Zatiaľ ahoj. Ahojte, deti. Dnes je veľkonočná nedeľa a keďže všetci sa veľmi radujeme, tak si spolu s nami zaspievajte pesničku. Amen. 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 Am